posledných rokoch sme svedkami trendu, ktorý ja považujem za veľmi nevhodný a nešťastný a zvyknem ho nazývať prílišná psychologizácia vzdelávania alebo prílišná psychologizácia práce učiteľa. Ja by som chcel zdôrazniť, že učiteľ nie je psychológ ani psychoterapeut. Učiteľ fyziky je proste učiteľ fyziky. Na psychologickú a nejakú psychoterapiu, psychologickú prácu nemá ani vzdelanie, ani na to nemá v tých vyučovacích hodinách podmienky. Ten trend sa samozrejme premieta aj do hodnotenia a obzvlášť do slovného hodnotenia. V tej známke, keď dám žiakovi 3, tam nie je nejaký veľký priestor na psychologizovanie. Zatiaľ čo, keď mu to hodnotenie píšem slovne, tak veľmi často učitelia upadajú do takého prehnaného psychologizovania. Ja razím zásadu, že učiteľ sa má vyjadrovať predovšetkým k úrovni vedomostí žiaka. Teraz myslím vyjadrovať v rámci hodnotenia. Samozrejme, že škola je výchovno-vzdelávacia inštitúcia a že učiteľ nemá byť slepý voči nejakým psychologickým problémom toho žiaka a tak ďalej. Ja hovorím o tom, že keď žiak napísal zle písomku, tak ja sa mám vyjadriť k tej písomke, k vedomostiam, ktoré preukázal, k chybám, ktoré urobil a tak ďalej, k nedostatkom, k dobrým výkonom. A k tomu žiakovi chcem povedať, že je tímový hráč, netímový hráč, mám možno iné príležitosti v škole, kedy mu to povedať, ale nemyslím si, že to patrí do slovného hodnotenia konkrétneho výkonu. Ja tu mám nejaké ukážky takejto prehnanej psychologizácie, ktoré som si vypísal z jednej príručky slovného hodnotenia, kde sú uvádzané ako odporúčané formulácie, že napríklad takéto veci by to slovné hodnotenie malo obsahovať. Tak ja sa voči tomu chcem trochu vymedziť. Myslím si, že v žiadnom prípade by tieto formulácie nemali byť v hodnotení konkrétnych výkonov, v tom priebežnom hodnotení a možno v nejakej veľmi obmedzenej miere môžu byť v tom súhrnnom hodnotení na konci školského roka. Tak napríklad ukážka takých tých príliš psychologických a psychologizujúcich formulácií. Nevzdávaš sa, si vytrvalý. Všímam si, že k minulej úlohe si pristúpil naplno značením a odhodlaním. Si človek, ktorý sa nevzdáva a verí, že veci dobre dopadnú. Vždy sa snažíš ukázať najlepšiu verziu seba. To je moje obľúbené. Všímam si, že si tímový hráč. Si oporou kamarátov triedy, vieš ich pochopiť, podržať, vždy nájdeš pre nich dobré slovo. Toto sú psychologické posudky. Ja neviem, či nejaký profesionálny psychológ, keby sa na to pozrel, jednak či by súhlasil s tými formuláciami a jednak či by odsúhlasil tie metódy, ktorými ten učiteľ toto zistil, alebo na základe čoho ten učiteľ dospel k týmto názorom. Takže ešte raz, učiteľ vlastivedy alebo učiteľ na 1. stupni učí vlastivedu a keď hodnotí žiaka vo vlastivede, má tých pár vied, ktoré má k dispozícii, využiť na popis úrovne vedomostí toho žiaka vo vlastivede. Či vždy ukazuje ten žiak najlepšiu verziu seba, to by som určite do hodnotenia vlastivedy alebo prírodovedy nemiešal. Hovorím, možno ak je na tom vysvedčení nejaká pasáž, nejaké osobitné hodnotenie, také všeobecné, nie viazané na jednotlivé predmety, dobre, možno pár takýchto vied tam môže byť. Ale zase by som pripomenul, mám tu iné video o nálepkovaní a o tom, že máme vždy hodnotiť výkon žiaka a nie žiaka samotného. A práve tieto psychologické formulácie, to sú skoro všetko tie trvalé nálepky. Si vytrvalý, si tímový hráč, si, ochotný, obetavý, veríš a tak ďalej. To sú presne nálepky, ktoré si myslím, že učiteľ nemá žiakom dávať.